Som najprv chcel si prerobiť izbu trochu, bo tu bola už dvojposchodová posteľ, ale moc sa mi to nepáčilo. Chcel som dvojvlôžkovú posteľ. No, tak babka mala tiež túto rozkladajúcu posteľ betka a kvalitatívne sa mi páčilo, čiže som poprosil rodičov, či aj túto by som nemohol mať. Samozrejme, moja mamina má posteľ, tak sme vedeli, že kvalitatívne je to v poriadku. Máme radi kvalitné výrobky a slovenské výrobky hlavne. A v domácnosti už máme z Woodservisu 15-ročný nábytok, ktorý máme od Woodservisu, takže tuto bola jasná voľba, že aj do postele pôjdeme z Woodservisu. No, s betkou som spokojný, lebo veľmi dobre sa na nej spí. Aj mačky si na nej vedia užiť. Buď tu spia, alebo sa tu jeden s druhým bije, ale ináč som spokojný veľmi. A ešte napríklad, keď mi príde kamoš ako ku mne na noc, tak ľahko sa môže roztiahnuť a bez problémov môžem ísť spať. Skladaciu posteľ betka by som odporúčila všetkým tým, ktorí majú menší priestor alebo zároveň chcú mať posteľ aj ako gauč, ako teraz napríklad sedíme. Štandardne, keď si spí, tak si ju rozkladá na väčší priestor, ale keď ju chce mať v priestore ako gauč, tak sedíme na tom takto. Dobrý spánok je Woodservis.